Som Vilo, detektív Vilo. Prišiel som do starej ľubovni na Saláš k Frankovi vyriešiť jednu mimoriadnu záhadu. Toto preslavené pyrohy tu varia už 26 roky. A ja musím zistiť, co je na nich také úžasné, že za nimi chodza ľudia od Sniny po Bratislavu a aj z dalekoho sveta. Saláš, Frank, hej! Pyrohy, manám! Však to dá co šalené. Keď spočítam, jak počítam, za celú históriu tu navarili bajočko 16 miliónov pyrohov. Keby ich naukladali vedľa sebe, cestička z nich by viedla z Ľubovni až na Floridu. A ja veru, že prídem na to, čomže z nich stala legenda. Aha, hlava pomazaná, korunovaná. A vy neznáte, čomže tak bešnejú ľudia za týma pyrohami od Franka? Aha, ani on nezná. Pani Sova, vy ste taká múdra, ani vy neznáte. Keby sa mi vrátil 18. ročík. No poď, Vilko, už ťa čakám. Mne? Teba. A ti poviem prečo. Keď som pred rokmi prišla na Saláš, tak som priniesla svoj rodinný recept, podľa ktorého sa robia pyrohy dodnes. A to každý deň čerstvé robia? Hej, každý deň, žiadny mrazak. Niekedy sa robí 2500, niekedy 3 a dakedy aj 4000 pyroh na deň. A vždy čerstvé. A roky sme aj cestovalkali ručne, tak som valkala. Takto. A muselo to byť dobre. Joj, táto mušice má silné ruky. Keď ste mi jednu strúhla... No, Vilko, ale to treba ďalej patrať, lebo nie len v recepte je tajomstvo týchto pyroh. Franková. Saláš u Franka? Ja už daco šípim. To nemôže byť náhoda. A veru, že nebola. Tu na čarokrásnych lúkoch še rodí lahodné mlieko. Z neho še vyrába brinza a z toho brinzu še plňa pyrohy. No kúkajte tu. Ovečky še pašú voľne. Chrumkajú sebe stebla, bylinky, vdychujú vôňu za magúria a dávajú mličko, v ktorých nie sú žiadne Ečka, ani Bčka. Veru, že Saláš u Franka berie od nás brinzu od nepamäti. Tu sa dojí stále ručne, 3-krát denne, po 3 hodiny. Čakaj, pán svedok, 3-krát denne píšem. Áno, 3-krát denne a dole na družstve sa potom vyrába z toho brinza. Hej, aj takoj robia. Ňom. Fešandy, tak jak na vás patrím, z účesov máte najradšej vlny. No ale poradce mi, máme 2 možnosti. Za A. Pyrohy od Franka už žiadne tajomstva nemajú. Abo za B. Idem hľadať ďalej. Jednohlasné B. Idem rovno na Saláš do Franka. Babička moja Milena, tá vy ste tu zaš? No som a ti chcem dať čo ukázať. Toto je forma, na ktorej sa robia pyrohy.
položí sa cesto, poukladajú sa zemiačiky s brinzou, znova sa priloží cesto, prevalčekuje sa to poriadne a potom sa to tak vykypuje a už sú pyrohy na svete. Bilko, teraz si dokázal, že si majster svojho remesla. Isto? A to čemu? Toľko ľudí videlo a jedlo naše pyrohy, no ty si prvý, ktorý pre nich zistil, čo všetko stálo a stojí za tým, že chutia tak, ako chutia. A za ten mega výkon si zaslúžiš mega odmenu. Majstrovské dielo. Ešte dobre, že som šéf pripravil.